nič by nebolo ľahšie, ako teraz začať štatistikami. Koľko dnes mladí ľudia trávia času na internete? Hej, alebo, alebo, že ten internet a online priestor je vlastne jediný svet, kde oni zablúdia ešte. A že tam prežívajú všetko, aj svoje city, aj svoje sklamania, bohužiaľ aj svoju nejakú streštenú sexualitu. Všetko cez online, čo hoci kedy nám, čo už máme nejaký ten piatok za sebou, môže pripadať ako lízanie medu cez sklo. A za tým sklom hoci kedy skrýva sa diabol. To si, to si nemôžeme zakrývať. Ale nechcel by som ísť e, takým, takým nejakým prvým plánom, na to tak analyticky, ale keď som cestou sem za volantom rozmýšľal, že ako by som asi mohol začať, tak by som rád začal takým vtipom, ktorý sa vôbec nehodí a práve preto by som vám ho povedal, lebo pre mňa sa hodí. Príde inšpektor do školy, neviem, či je to vtip alebo skutočná odalosť, ale, ale, ale príde do školy k deťom do malotriedky, tam sedia jedna a štyri. A aby nadviazal s nimi kontakt, tak ako ja teraz s vami, tak sa pýta deti a ukáže tam vzadu na nejaké devčatka, povie, a ty sa ako voláš? A devčatka hovorí, Marcelka. O, dobre, Marcelka. A čím by si chcela byť v živote? A ona hovorí, ja neviem. Rozrevala sa. Joj, dobre. A ty, ako sa voláš? No, ja sa volám Jurajko. Jurajko, dobre. A ty čím by si chcel byť v živote, až vyrastieš? Ja neviem. A rozreval sa. U, čo sú to dneska za deti, myslí si ten, myslí si ten uh, inštru, uh, inšpektor, že to, je, to, sú, to sú tak ustrachané deti, že dovidenia. A len zrazu vidí, tam nie je nejaká ruka hore. Iha, dobre, nech sa páči. Prosím vás, prosím vás, ja by som chcel byť policajtom. Ó, oh, výborne. A ako sa ty voláš, chlapček? Ja neviem. A rozreval sa. Ľudia, nič proti policajtom. Sú to veľmi šlachetní ľudia, zvlášť keď mi znižujú pokutu na minimum, keď ma zastavia. A viem, že aj nejakí sú tu bývalí medzi vami. Ale ten vtip hovorí o tom, že nikto... Nemá dosť odvahy vstúpiť do online priestoru a pôsobiť tam nejak hodnotovo, aj keď si na začiatku myslí, že má. Poznal som aj viacerých kniazov, ktorí vstúpili a potom, keď čítali komenty, tak cúvali, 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 pretože to úplne destruktívne pôsobilo na ich psychiku. Ja by som sa teraz pokúsil v pár bodoch, neviem koľko ich bude, pretože to tu tvorím na mieste, ponúknuť vám taký svoj pohľad, prečo si myslím, že by sme mali obsadiť ako kresťania online priestor. To asi viete, že som františkán a náš zakladateľ Sety František 800 rokov dozadu, okrem viacerých vecí, ktoré ustanovil, alebo projektov, ktoré postavil na nohy možno aj nevedomky. Jeden z tých projektov je, že on vlastne založil talianskú literatúru. A založil ju tým, tým básnickým dielom, ktoré sa volá Oslava stvorenstva. Chválim ťa, pane, za, brata Slnko a za sestru Lunu a chválim ťa aj za sestru Smrť. Toto vstúpilo do talianskej literatúry a keď si všimnete to, čo píše František a akým štýlom to píše, tak svetopisci hovoria, že on vlastne dával z prebytku svojho dobra. On žil nejaké dobro, ponorený skrze Krista, s Kristom a v Kristovi a vedlejší efekt toho bolo, že dával z prebytku dobra, keď si sadol a niečo napísal na papier. Ako keby sa to dobro vylievalo. Je to podobné ako my všetci, čo sme boli pokrstení. Boli sme vložení do toho vnútroboského trojičného života a e, mali by sme začať konečne chápať po tom našom krste, že, že ten trojičný život je vlastne ustavičná silná relácia lásky medzi Bohom Otcom a Bohom Synom, až taká silná, že, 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 vlastne skrze, skrze to pôsobí tretia božská osoba a to je Duch Svetý. Boh, Duch Svetý. Ako vyjadrenie relácie lásky medzi Bohom Otcom a Bohom Synom. A medzi tými tromi osobami v rámci trojedeného Boha je tá relácia lásky taká silná, že sa vylieva, povedané symbolicky, za okraj e, hraníc tohoto vzťahu a tak vzniká svet, tak vzniká vesmír, tak vzniká kozmos, tak vzniká človek, tak vzniká všetko, čo sa v Biblii potom označí, Boh videl, čo urobil a bolo to veľmi dobré. Takto z prebytku lásky dáva František neskôr a takto z prebytku lásky by sme mali ísť na internet alebo do toho online priestoru aj my. Pretože keď tam ideme z prebytku lásky, bude to celkom inak duchaplné. Bude to celkom inak plnokrvné. To je, myslím, veľmi dôležité si uvedomiť. Dať niečo z prebytku lásky. Lebo keď sa povie len vytvoriť alternatívu, to ešte nemusí byť nič. To môže byť zápas, ktorý je jalový. To môže byť počty v matematike. Koľko mám followerov, koľko mám kliknutí, koľko mám zdieľaní, koľko mám všeličoho, do čoho sa ja fakt ešte stále nevyznám. Ale ak tam vstupujem z prebytku tej lásky, že ja, ja som niečo pri Bohu pochopil a spoznal, a teraz v duchu toho, čo hovorí Kristus, ja chcem, aby ste aj vy boli tam, kde som ja, tak sa s tým chcem podeliť. Ja si myslím, že jedno z vyjadrením, veľkým vyjadrením lásky človeka k človeku je, že keď práve môže zažiť niečo, niečo super, prizve k tomu niekoho, s kým vytvára vzťah. Aby, aby aj on zažil to, čo práve zažíva on. Či je to už nejaký koncert, či je to už nejaký výlet, či je to nejaká hostina. Ja nemyslím teraz len na seba. Tu a teraz sa najesť. Poď, máme možnosť. Spolu. To je jedna vec. A ďalší bod, ktorý ja myslím, že je podstatný pri tom, je, aby, aby naše obsahy neboli vyprázdnené. Naše obsahy sú hocikedy vyprázdnené. Ja, ja si spomínam na jedných manželov, konkrétnych mážolov, ktorých som mal chvíľu možnosť zažiť zblízka. Oni zvykli cestovať do vzdialeného Prešova, v ktorom sa momentálne nachádzame, a cestovali sem na oheň. A viete, že tu bola tradícia ohňov. No a na tom jednom ohni aj oni, rovnako ako ja dnes, dostali domácu úlohu. Teraz, keď prídete domov, Všetkým hovorte, Boh ťa miluje, Boh ťa miluje, Boh ťa miluje, Boh ťa miluje. Vieš o tom, že Boh ťa miluje? Vedela si o tom, že Boh ťa, mil boh ťa miluje? Nechcem tu dávať lacné, lacné vtipy, a už vôbec nie od policajtov, tak mi ak ešte pokračujem, ale existuje taká jedna príhoda, že, že policajti vyberajú vyberajú na nejaké miesto obsadiť človeka a podmienka je jazyková zdatnosť. Tak už sedí taká komisia a príde jeden na potenciálny uchádzač a oni sa ho samozrejme americky pýtajú, do you speak English? A on... Mm, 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 mm. No dobre, chod sa ešte doúčiť. Áno, ďalší. Do you speak English? No, chodaj ty za ním, chod sa ešte doučiť. Tretí, nech sa páči. Do you speak English? Yes. And you? Čo som tým chcel povedať? Nestačí sa niečo naučiť, nejaký drift. Nestači... Ďakujem inak, že si vypínate telefóny, keď sa niečo deje. Ďakujem. To berte ako poznámku počiarov. A dôležité je nemať vyprázený obsah. A títo manželia, ktorí prišli e, do svojho bydliska a išli v sobotu ráno do jednoty nakúpiť, oni sa tej domácej úlohy držali. A naozaj všetkým hovorili Boh ťa miluje, Boh ťa miluje. Aj pani pokladničke povedali Boh vás miluje, viete o tom? Lenže potom na odvidech stranách bolo ako na policajnom výberovom kole. No a, čo? a čo ďalej teraz s touto informáciou? Ako s ňou teraz ďalej naložiť? Obidve strany boli v Pomikove, lebo tí dostali manuál na jednu vetu. Boh ťa miluje a tu splnili. A čo ďalej? A hentí si vypočuli? Ha? Dobre, veď niečo si pamätáme aj z katechizmu. A čo? A čo? Ako to... Ako to... Ako to súvisí s mojim životom, tým obyčajným, šedným každodenným? Ja si myslím, že toto je, toto je veľmi dôležité pokryť v každom jednom výstupe. Myslím, Eliáš veľa to svojho času povedal, že že dôležité je vždy kázať v duchu a v pravde, tak ako to Ježiš hovoril, že praví cítelia sa budú kláňať v duchu a v pravde. Každý farár mal by kázať v duchu a v pravde. A Elias veľa vraví, že no mne sa hoci kedy zdá, že, že tí kniazy kážu v pravde, ale že chýba tomu duch. Že je to otrhnuté od ducha. Že je to poučka, ktorá není napojená na nejakú plnokrvnosť, ktorú som už pred chvíľou spomínal. Je to pravda, ale nejaká chladná, ako keď prídeš do jednoty a povieš, Boh ťa miluje. Je to hodené do priestoru a nikoho to nezohreje, pretože chýba za tým duch. Rovnako tak to má byť v tom kyber priestore alebo v tom online priestore keď tam už vstupuješ, môže to byť aj humorné, aj trapné, ale nech to není bezduché. Ak má zaznieť nejaký mesič z toho výstupu, tak nech zaznie. Nech to není zbavené toho jadra, toho ducha plného jadra. Čo chceš odovzdať? Akú myšlienku, aspoň jednu, zapamätateľnú, ktorej ale naozaj veríš. Naozaj veríš. Ďalší bod, ktorý by som rád podotkol, tam budem pri ňom aj trochu osobný. Pozrite, ak niekto chodí na internet a iba na internet a chodí na všetky sociálne siete, ak On nie je hibernuje, ale to je také slovo, to má študenti naučili pro... pro... Kresci, no, toto to, to, to presne myslím. Ja som si musel pozrieť slovníku cudzých slov. Prokrescinácia. Teda, že, že si iba tak pohodený vo, voľne v priestore a, a kam vietor tam pláž a, a niekedy ani žiadny vietor, iba, iba bez vetrie, iba nič. Ak, ak tam trávi všetky svoje city a, a všetky svoje streštenosti a a priemerne to sú naozaj denne hodiny, niekedy až desiatky hodín, tak, tak môžeme si typnúť, že ten človek už musí byť unavený. Musí byť unavený z povrchnosti. Z povrchnosti, ktorú vidí všade, kde sa preklikáva a možno najviac vo svojom srdci. A to povrchnosť potom vedie k nejakému postupne existenciálnemu prázdnu a to prázdno potom vedie k zúfalstvu a o toho zúfalstva aj fakt už nenakročí k niečomu hroznému. Ale bavme sa o povrchnosti. Že ak hovoríme o nejaké alternatíve, tak alternatíva povrchnosti je hĺbka alebo znovu opakujem to slovo plnokrvnosť. Keď idete ako chudokrvný darovať krv, tak vám ju nezoberú berú len krv, ktorá je plnokrvná, čiže má všetky zložky, ktoré má mať, lebo má niekomu zachrániť život. Takže ak sú ľudia unavení z povrchnosti, tak sa im ponúk tak sa im pokúsme ponúknuť alternatívu tejto povrchnosti. A keď som hovoril, že budem osobný, tak Všade ti ich teraz idem. Aj, aj tu, na toto stredko, ešte som nebola ani vnútri, ešte som bol len vonku a už ľudia hovorí, pátr Fili, brat Fili, veď, vy ste boli v Ríme, vy ste sa teraz odtiaľ vrátili, veď my sme vás sledovali, my sme úplne s vami išli celý ten Rím, my, ste boli našim sprieho, my sme už denne čakali, kedy sa niečo zavesí. O tomto Ríme vám poviem, to bolo úplne by the way, hej, ma tiež naučili deti, po slovenským mimochodom. Ej, my sme tam boli kvôli niečomu inému. Jose, môj spolubrad, mal e, taký foťák, na, natáčal, dokonca mal takú profi, taký, taký, taký mikrofón ktorý, keď sme odonky more, ja som v ňom vlastne letel do mora, až keď som sa išiel hodiť, som si uvedomil, že to mám a zničil vysomú techniku, tak som musel vycúvať z toho mora a museli sme to robiť ešte raz. No a to bolo jediné, čo sme robili vlastne na dve klapky. A toto vám chcem povedať, že ja som prekvapený, aký ohlas to vzbudilo, aj koľko to malo pozretí alebo kliknutí. Ja nemám Facebook. Ja to vešiam na štátny Facebook, ale nevešiam to ja, vešia to Jose. Štátny Facebook, rozumiete, že františkánsky Facebook. Ja, ja, ja nemám, ja nemám žiad, žiadny svoj a, a, ten Jose mi povedal, neboj sa, ja to budem vešať. A ja hovorím, že no, že dobre by bolo, aby som to predtým videl, čo tam budeš vešať z tých trapností, čo som urobil. A on hovorí, nie, nie, ja nemám časti to vešať a potom opravovať, a teda posielať a opravovať. Ja to tam budem vešať, ty sa spolahní. Dobre, ja sa spolahnem, ale, ale aspoň aspoň dodrž interval 48 hodín. Nech sa tam dostanú aj iné správy na ten náš Facebook a nie, že, že proste Filip, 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 otvoríš konzervu, tam Filip otvoríš chladničku, tam Filip, lebo v tom sa strašne cítim zle, naozaj zle. A on to, on to robil, on videl, že to má nejaké pozretia a po 24 hodinách bác niečo, niečo už nové tam dal. No tak aj tu, keď som, aj hoci kde som, tak si myslím, no dobre, reagujú na mňa ľudia asi z tej našej kresťanskej bubliny, ktorí sú posieťovaní a, a nejak to je. Lenže ja som bol teraz sobotu v Trnave sobášiť a večer som cítil, že si potrebujem ísť zabehať, tak som si išiel zabehať a keď som bol na prvej zákrute tej svojej bežeckej trate, tak nejaký džíp veľký, neviem, či to nebolo Audi Q8, skrížil mi cestu. Fíha, čože, čože sa to deje? No a tam vystúpil chlapík a nadšený hovorí, brat Filip, ste to vy? Veď vy ste ma sprevádzali po Ríme. Ja som sledoval všetky, no bolo to perfektné, perfektné. A ja teraz idem do Ríma, aby som fakt potreboval sprievodcu. Nemáte náhodou čas, neurobíme, neurobíme proste zájazd. A pozerám na ňo, čo? Civilista, úplne civilista. A ja som nevedel, že vy ste kniaz, tak vy ste kniaz, a vy pôsobíte tu v Trnave. Deže, deže, nič, nič z toho není pravda. Ale chlapík, ktorý naozaj sledoval, lebo všetko mi vedel odcitovať, čo sledoval. Hej, nie, nie, kostolný, alebo aspoň som nemal ten pocit, že nejaký, že, že kostolný muž. Hej, ale ale nadšený. No tak dobre. Tak som si musel aj sám vo svojej hlave skorigovať, že ja som sa cítil trapne z výstup, lebo niekde sme boli, ja som niečo hovoril a Jose akoby mimovolne vybral, povedz to ešte raz. A potom aj influenceri, pozrite, ako to robia, že oni na 100 klapiek natočia, kým s tým nie sú spokojní. A keď to na 100 klapiek nejaké video natočia, tak to zostrihajú ešte potom, zdynamizujú na minútu 13 sekúnd, 200 krát to zostrihajú a až takéto učesané, zdynamizované, napudrované, nagelované pošlú to von. A my na kolene a, a dávaj. A tam jedna dievčina mi poslala SMS, že Phil, veď vy ste zbúrali internet. <laughs> je, že za hodinu to malo neviem koľko pozretí, ale ja si myslím, že zbúranie internetu vyzerá inak. A okrem toho Jose mi hovorí, že Facebook to nás nemôže tešiť, lebo že to je už dneska pre starú generáciu. Pri <laughs> a k vášmu veku, že dneska na Facebook chodí stredná a staršia generácia, že teraz sú tu všelijaké instáčia a neviem čo, kde. Je toto. Ale tá prvotná, tá prvotná myšlienka, ktorá z toho je, že každý, kto ide do tohto priestoru, ide s kožou na trh. A musí zniesť aj rôzne komenty, ktoré našťastie ja sa k ním nedostanem, lebo nemám Facebook. Na tom našom štátnom ma pustí iba prehraci video a chytiť sa za hlavu. Ach, pane... Ale nič iné ja neviem. To vie Jose, môj môj spolubrat. Ale aj tak, aj tak, presne podľa toho, ako bol inšpektor v škole a deti si mysleli, že nie sú odvážne a ten, čo chcel byť za policajtom, myslel, že je odvážny, všetci sa nakoniec rozplakali. Myslím si, že na, pôsobí, na každého pôsobí ten tlak, ten, ten nejaký vonkajší tlak uh, v tom mediálnom priestore. Ale znovu, všimnite si, čo hovorí pán Ježiš, že, že mám aj iné ovce, ktoré nie sú z, touto, z tohto ovčinca. Niektorí teológovia hovoria, že no, tu potvrdil, že existujú mimozemské civilizácie. Ale pre mňa v tom kontexte, o ktorom sa teraz bavíme, je to... Sú to ľudia v online priestore. To sú tie iné ovce. A keď oni sú len tam a nikdy nie sú inde, tak povinnosť pastiera, hoci to znie veľmi akože vznešenie, že my sme akože farali pastieri a oni sú ovce. My, my všetci pokrstení sme v istom zmysle pastieri, alebo to, čo sa pri krste hovorí, že dostali sme, dostali sme na Kristovom, kňazskom, prorockom a, a kráľovskom úrade. Každý z nás má byť tak trochu kňaz, tak trochu prorok, a tak trochu kráľovsky do toho vstúpiť. S odvahou sa nebáť. Ďalšia vec, ktorú by som povedal, možno predposledná, možno posledná, je, že okrem toho, že som zistil, že ľudia dnes idú strašne po povrchu a utekajú sa k internetu, kde sa sítia hladom a nemôžu sa nasytiť, Internet má aj milión dobrých vecí, aj vás nasytia, ale záleží od toho, kde sa ty preklikávaš. No a okrem toho, že sú unavení z povrchnosti, tak túžia po radosti. Túžia zažiť úplne, že, že radosť, radosť. Ale nie, nie je takú, že ja som šťastný. To je podobné ako, že Boh ťa miluje. Ale, ale radosť, ktorá je zase zástojom človeka, radosť, ktorá plinie z toho, že človek nosí čisté srdce. Alebo snaží sa oň. Klasik hovorí, tomu, kto čisté srdce nosí, ku šťastiu veľa netreba. On môže kľudne z rannej rosy na muších krídlach do neba. Ak už ideme niečo zavesiť na online priestor, nech je v tom radosť. To je moja skúsenosť. Nech je v tom úplne radosť. Radosť z toho, že Krista poznáme, hoci sme ho aj nemuseli poznať. Radosť z toho, že Evangelium Ježíša Krista poznáme, hoci sme ho aj vôbec nemuseli v živote poznať. My sme tí omilostení, hoci o Evangelium nikdy nikto netvrdil, že je ľahké. A keby to tvrdil, ani mu, ani mu nemôžete veriť, že žiť podľa Evangelia je ľahké. Ale neznamená, že to nemôže byť krásne a zároveň radosné. Čo ak radosť a šťastie je vedľajší produkt dobre žitého života. Života podľa Evangelia a na doplnenie tej radosti. My sme vysielali online, keď bol COVID. Vysielali sme z Trnavského kláštora. Dodnes, keď chodíme po ľudových misiach, hoci kto ma chytí za ruká a povie Brat Filip, ďakujeme vám za vysielanie z Trnavy tých omší. A ja sa pozerám, čím boli iné tie omše, ako hoci, aké iné stovky omší, ktoré v tom čase, v tom online priestore boli. A oni mi hovoria, spoločenstvo, my sme tam videli spoločenstvo bratov okolo oltára a ten prázdny kostol zvýrazňoval to spoločenstvo bratov, dával tomu výkričník, čiže život v spoločenstve, to nás oslovilo, preto sme si vás ja A potom radosť, radosť. Viete, oni spomínajú do dnes, že my sme na Veľkú noc, keď sme im blauželali, mávali takto celá komunita, úplne trapne sme mávali, do kamery, že, že teda požehnanú veľkú noc. Hoď, sa nevidíme, tak cez kameru, ahojte, ahojte, požehnanú dobrú noc. Každý sa tváril svojim ksichtom na svoj štýl. Ale tí ľudia, niektorí hovorili, nám tiekli slzy po tvári. A bola to radosť a bo, bola v tom aj nádej, že to nebude tak vždy, ako je to teraz. Čiže aj tá radosť v tom nejakom mediálnom výstupe má byť presne počarknutí tohoto. Ľudia, majte nádej, to nebude tak vždy, ako je to teraz. Ani vo vašom živote. Ešte, ešte nám svitnú iné dni, ešte zažijeme novú jar, ešte môžeme ísť tmi na svetlo. A úplne posledná vec, ktorá s týmto priamo súvisí, a potom už končím, neviem, či by ste verili, ale bol som teraz v Ríme. A keď sme natáčali to posledné video pri tom koloseu, už unavený na smrť, posledný večer pred odchodom, mali kilometre v nohách, tak som si začal uvedomovať, že a s sme o tom rozprávali, že všimni si, čo museli tí ľudia zažiť, ktorí prišli do Ríma. Včetne apoštolov, ktorí tam prišli a včetne kresťanov, ktorí tam prišli. Čo museli zažiť? No museli zažiť výkladnú skriňu sveta. Slávu, moc, peniaze, nejakým byť, niečo mať, niečo znamenať. Tom, v tom meradle vtedajšieho sveta ten, ten Rím bol taký, že človek sa tam cítil ako chrústik. Dodnes sa tam tak môže cítiť, ale vtedy ešte inak. Že čo môže človek znamenať v takéto spoločnosti? Kde Cisár je považený za Boha, kde majú všelijaké iné božstva, kde majú najsilnejšiu armádu, na ktorýkoľvek kút sveta ukážu ten dobijú. Majú tam nejaké svoje rímske kúpele, veľné, v ktorom sa dá úplne nadpozemsky, nadpozemsky zregenerovať majú tam všelijaké divožienky a prostitútky, ktoré ich obsluhujú. Majú tam koloseum, kde v nejakom 40 tisícovom kotli ľudia tlieskajú, keď vidia, ako šelma roztrhá živého človeka. Oni sa bavia, oni tlieskajú. Myslím, že tam niekde bol zárodok toho, že to všetko padlo. Mimochodom, jeden kniaz, keď tam bol a e, videl tam, ako sa tam v tom kolosu vyhrievajú mačky, tak hovorí, no, akí kresťania, také šelmy. Že, že, teda aj tie šelmy sa zmenšili na minimum, keď aj to naše svedectvo je také, viete. Ale to berte zase len ako poznámku počiarov. Ale pýtam sa Joseo, Čo musel ten človek, ktorý prišiel do takéhoto Ríma a videl takúto slávu, lesk a, a, a zlato a silu a moc a slávu, čo musel mať v sebe, že, že ho ten veľký svet nezašli a pol A Jose hovorí, no musel mať v sebe niečo väčšie ako to, čo videl vonku. A to je úplne presné. A tým by som rád skončil. Keď ideš do toho priestoru online, ktorý ti ponúka milión možností, milión horúcich ponúk, môže ťa úplne vygumovať, môže ťa zašliapnúť, ak tam prichádzaš v srdci s niečím menším, ako je to, čo vidíš všade okolo. Že, že tá sláva, to všetko, ten hedonizmus, môže ťa opiť rožkom, môže sa ti zatočiť hlava a proste zlyháš. Ale ak tam prichádzaš do toho priestoru a máš v srdci niečo, čo je väčšie ako to, čo vidíš na vonok, tak nielen, že obstojíš, ale začneš pretvárať ten priestor. Opýtajte sa svetého Petra, ktorý tam prišiel z periférie. V čase, keď Rím dostával najväčšiu silu, dnes sa to volá väčšné mesto a je to kolíska kresťanstva. A ten Rím má v sebe stovky chrámov. Kristus v ňom zvýťazil. Ja osobne to považujem aj za zázrak, aj, aj taký silný argument. Príjsť a mať v sebe niečo, čo je väčšie ako to, čo vidíš navonok pozrite, keď sa Kristus narodil, on sa narodil do reálii toho sveta. A tie reálie nemenil. Nezhodil vládu, nepostavil svoju armádu, nepostavil svoj nejaký stavebný sloh, ale obsadil ten priestor svojou žiarivou prítomnosťou. A o to ide, obsadiť ten priestor žiarivou prítomnosťou. Potom veľkým oblúčikom bude ona všetkých platiť to, čo o Františkovi, že že my z plnosti srdca, z plnosti dobra, nie pre vlastný získ, nie pre falošnú slávu, nie preto, že niekým byť a niečo znamenať, ale že dávame z nadbytku svojho srdca. Dávame dobro, ktoré sme pochopili a spoznali, posúvame ho ďalej ako vedľajší produkt nášho srdca, lebo nemôžeme zrazu inak. Myslím si, že vtedy každý jeden výstup, aj v ktorom sa strapníme, aj v ktorom povieme nejakú historickú nepresnosť, aj tak bude, aj tak sa bude dotýkať ľudského srdca, aj tak bude mať úspech.